Vonku sa nám ochladilo. Aby sme sa trochu zahriali, môžeme si do jedla pridávať čili papričky. Nemáte radi pikantné jedlá? Stačí, keď si nájdete ten správny druh. Pálivé plody papriky, takzvané chili, sú známe ako jedna z prvých zdomácnených plodín Ameriky. Boli používané domorodými obyvateľmi na území dnešného Mexika pred viac ako 7500 rokmi. Odvtedy boli vyšľachtené do tisícov druhov nespočetných tvarov, farieb, veľkostí a úrovní pálivosti. V rámci výstavy Aztécky poklad v Slovenskom národnom múzeu sa dali obdivovať aj ochutnať druhy, ktoré sa podarilo slovenskej vedkyni a vášnivej milovníčke chili vypestovať tento rok v slovenských podmienkach. Podľa dostupných informácií na svete existuje, respektíve je popísaných 30 tisíc druhov chili papričiek. Existuje ich pravdepodobne oveľa viac, ale ešte neboli objavené. Ja tento rok som pestovala okolo 60 druhov, ale za ten čas, za ktorých pestujem, tak mám asi 1200 druhov napestovaných. Čili papričky vedkyňa vypestovala na svojej ružinovskej záhrade bez použitia foliovníka zo semien, ktoré si kupuje osobne na zahraničných trhoch či cez internet. Špeciálne odrody získava priamo od šľachtiteľov. Od malička mám rada pálivé papriky, lenže voľakedy u nás boli dostupné len nejaké čili papriky a pálivá paprika z Maďarska. Ako náhle padli ostatné dôty a dalo sa vycestovať do zahraničia, tak som sa dostala do tropických krajín a tam na trhoch som uvidela tieto obrovské poklady čili papričky, ktoré mali krásne tvary, rôznu štiplavosť, rôznu farebnosť a úplne to bola láska na prvý pohľad a zamilovala som sa do nich. A keďže som mala možnosť, tak som si priniesla tie semienka a začala som pestovať papriky a toto je vlastne výsledok toho snaženia. Mám svoje obľúbené druhy, to je asi 5 až 10 druhov, ktoré pestujem štandardne každý rok a tie ostatné obmieniam z takej zvedavosti, takej vedeckej zvedavosti, že či sa mi podarí ich dopestovať a ako budú chutiť, ako budú vyzerať a či sa im tu na Slovensku budú páčiť. A ako to je možné, lebo sa človek by predpokladal, že bez toho tepla a slnka sa im to nepodarí? To by asi museli povedať nejakí odborníci, ale takú empirickú skúsenosť mám, že to globálne oteplovanie asi zasahuje nás všetkých a teraz tie letá sú už veľmi horúce a keď im dodám dostatok živín a dostatok vlahy, tak sa to podarí. Nádherné otiene červenej, žltej, oranžovej či zelenej. Okrúhle, špicaté, úzke či široké. Už na pohľad vyzerajú čili papričky ako prírodné šperky. Ale až zahryznutie prináša skutočnú hĺbku, ktorú ukrývajú. Ktorá je tá najštiplavejšia, lebo tam sú tie stupne nejaké? A ktorá je taká jemne štiplavá možno? Alebo čo sú tie rozdiely medzi nimi? Mám ich tu rozčlenené do niekoľkých skupín. Tuto na tejto strane, toto sú také mierne štiplavé papriky, ktoré sa dajú dosť ľahko dopestovať. A sú aj, niektoré sú také známejšie druhy a ľudia si ich vedia bez menších problémov dopestovať. Potom tu mám skupinu habanier, tie sú veľmi obľúbené v Mexiku. Tie sú už stredne štiplavé a nie každý našinec znáša tú štiplavosť. A potom prichádza moje obľúbené papriky, extrémne štiplavé, to sú kultivary, ktoré boli vyšľachtené pestovateľmi, ktorí sa pokúšajú dosiahnuť najväčšiu štiplavosť, akú len môžu a dostať sa do Guinnessovej knihy rekordov. Pre milovníkov pikantných jedál, ktorí by si túžili vypestovať vlastné čili papričky, je tu pár rád. Začína sa s pestovaním čili papričiek už koncom januára, čiže musím získať semienka a koncom januára ich treba zasiať do pôdy vnútri v chránených miestnostiach, čiže ja mám na to vyčlenenú jednu izbu. Zasiať ich vyklíči a treba sa starať o tie sadeničky a keď pominú mrazy, niekedy v polovici mája, tak môžu ísť von do voľnej pôdy. Treba skypriť tú pôdu, treba ju mať primerane prihnojenú a treba zabezpečiť zálievku. Všetky papriky z pravidla začínajú ako zelené papriky. Je iba zo pár výnimiek a vtedy sú v tzv. Technickej zrelosti. V tejto technickej zrelosti je možné ich konzumovať, ale
potom dozrievajú do botanickej zrelosti, keď sa vyfarbujú do tých prekrásnych farieb, či už žltých, oranžových alebo červených. Vtedy získavajú na sile, na štiplavosti a na chuti, čiže prichádza tam aj tá sladkosť a vtedy tieto najštiplavejšie druhy sú najviac cenené. Dostávajú také ovocné, tropické chute, niektoré chutia ako ananás, mango a nájdete tam rôzne ovocné a kvetinové chute, ktoré sú najviac cenené práve na týchto najštiplavejších papričkách. Potrebujú aj opelenie, čiže mal by byť na záhrade dostatok hmyzu, ale papriky sú opelivé aj vetrom, čiže niekedy, keď nie je ten hmyz, stačí prejsť okolo tých kríčkov, trošku ich potriasť, trošku tak rukou v nich sa pošuchoriť a oni sa opelia. Čili papričky sa okrem priamej konzumácie dajú spracovať do pást, zamraziť, vysušiť a obdarovať s nimi na Vianoce rodinu a priateľov. Vďaka nim budete mať určite vrelé vzťahy. A to už je z najnovšieho magazínu všetko. Teším sa na vás na budúce. Dovidenia.